Žiary nad Hronom sa vybuduje takmer 80 nových bytov. 21. marca sa začal robiť zoznam záujemcov. V Žiary nad Hronom plánuje developer začať s výstavbou bytového domu. Atriová bytovka má priniesť nové byty a apartmány na pozemku veľkom 6123 metrov štvorcových, ktorý je medzi ulicami Janka Krála a Štúrovou ulicou. Vo štvrtok 21. marca na námestí Matice Slovenskej urobila firma Real Invest SK, ktorá za projektom stojí, prezentáciu spojenú s krstom. Bytovku krstili developeri manželia Peter a Ivana Vasilovci a autor projektu Luboslav Pavla. Ideme na to, priateľa, poďme. 5, 4, 3, 2, 1. Dámy a páni, európsky potles. Apríl 2021, to je nové pýtanie ZA. Päťpodlažný dom pôdorysne takmer v tvare štvorca s rozmermi 60x59 metrov bude mať 79 bytov. Najmenšie jednoizbové budú mať 38 metrov štvorcových, najväčší byt bude 6-izbový s rozlohou 320 metrov. Developer deklaruje, že dom bude 100% ekologický. Srdce celého bytového domu je riešené tepelnými čerpadlami a vlastnou fotovoltickou elektrárňou. Je to riešené preto, aby tá nákladovosť na bývanie bola naozaj na najnižšej úrovni. Dneska, keď budem tým vám rozprávať, že to bude na úrovni jednej pätiny alebo jednej štvrtiny, na čo ste zvyknutí, tak sa to zdá ako rozprávka, ale uvidíte, že to bude skutočnosť, o čom vás presvedčím, keď tam niekto bude bývať a zistí, že tie náklady sú skutočne také. Čiže to bolo také moje prvé, viete, je rozdiel platiť 70 eur za byt, ako 380 eur platí moja mama v byte, kde sú dvaja, takže to bol taký hlavný aspekt. Objekt bude mať aj tzv. Zelenú strechu. Nie sme pripojení na plyn, nie sme pripojení na teplo žiaru nad Hronom, čiže v tom viem garantovať, že tá ekonomika toho bývania bude najpodstatnejšia. V projekte je naplánovaných 140 parkovacích miest, 70 vonkajších a 70 vnútorných. Je to hromadná garáž na 0. poschodí, tam, kde sú tie malé okna na tej fotke, kde vidíte. Je ich tam 70. Suchou nohou vôjdete do vlastného vchodu, je tam 6 vchodov, 6 výťahov. Keď dostanem na vozíku, niekto sú bezbariérové, nemusíte nič prerábať. Vstup z garáže, vstup z dvora, vstup z vchodu, vstup z átria je bezbariérový. Stavba je navrhnutá tak, že átrium bude dominantným prvkom objektu. Nachádzať sa v ňom bude zelené lavičky a detské ihrisko. Vnútorné atrium bude mať rozmery 33x32 metrov. Cena bytov má byť výhodnejšia pre prvých záujemcov, plus developer pre nich pripravil ďalšie benefity. Klimatizačné jednotky v každej bytovej, v každej obytnej miestnosti, elektrické vonkajšie žalúzie, bezpečnostné dvere, videovrátnik, steny v štandarde, sádrová umietka, biely nádej. Toto je limitovaná ponuka na prvých 20 bytov. Ako sa dá dostať k takémuto bytu, kde by človek mal prísť a čo by mal urobiť? Vedľa nás stojí showroom, ktorý sme budovali 5 mesiacov a uvidíte aj v tom showroome, že sme naozaj detailisti a urobili sme showroom, aby sa v tom showroome ľudia cítili ako u seba doma v obývačke, kde od nás dostanú pohostinie, kávu, koláčik a pri podpise zmluvy aj slušne povedané naliaté prosecco. A v tomto showroome si dohodnú všetko. Nebude to showroom otvorený, ako sú ľudia možno zvyknutí, že stlačia kľúčku a idú dnu. Budeme vyslovene fungovať len na objednávky, kde sa objednajú cez telefón alebo cez e-mail. Dohodnú si stretnutie kedy, aby sme mali naozaj čas len na nich, aby sme vedeli, čo tí ľudia chcú, aby sme vedeli ponúknuť to, čo chcú. Byty sa nebudú predávať cez realitné kancelárie. Ani cez iný portál, len cez portál Nové bývanie ZH alebo samostatné portál Atrium 2021 a vždy sa dostanú len na tie naše projekty. Nové bývanie ZH bude zastrešovať vlastne všetky projekty, ktoré máme v pláne. Máme ich ďalšie dva, ktoré ešte momentálne sme nepredstavili, nakoľko je potrebné predstaviť projekt prvý, niečo ukázať, že skutočne to myslíme s tými ľuďmi vážne. Túto iniciatívu vyvolalo mesto tým, že sme sa rozhodli s poslancami mestského zastupiteľstva, že ponúkneme formou obchodnej verejnej súťaže
asi jediný v tom čase možný pozemok na výstavbu nejakej väčšej bytovky, čiže na podvrškoch, ktorý sme sa rozhodli, že asi dospel ten čas, že by mohol byť už záujem aj súkromných investorov a nielen mesta vo výstavbe bytov. Urobili sme jednu obchodnú súťaž, tá bola neúspešná, urobili sme druhú obchodnú súťaž, prihlásila sa táto firma, ktorá deklarovala záujem postaviť bytový dom. My sme mali veľmi tvrdo nastavené kritériá, že sa nemôže stať alebo nemohlo stať, že tam vyrastie niečo iné, ako bolo deklarované. A tak bola aj nastavená zmluva. Ja som rád, že tu bolo odprezentované, že sa má začať samotná výstavba tohto bytového domu, keďže 30 rokov sa tu viac menej nepostavili žiadne nové byty, by som povedal, okrem tých nájomných bytov, ktoré stávalo mesto. Som veľmi rád, že niečo takéto sa buduje v meste, hlavne, že sa to buduje u nás na podvrškoch. Bol na to priestor, som určite vďačný investorovi, že sa pustil do takéto obrovského projektu a dúfam, že to priláka mladé rodiny, mladých ľudí, aby sa vrátili späť do Žiaru. Keď sa pozrieme dookola do miest, či je to Zvolen, čo je najbližšie ku nám, 20 kilometrov, tam si stále všímam, že tam rastú nové a nové projekty bytových domov. A bolo mi, je mi to čudné, že práve Žianadron, ktoré považujem za ekonomicky dobré mesto, je tu silný priemyselný park, že taká ako keby odvaha, alebo ako to nazvem, tu zatiaľ nebola. Takže chcem veriť, že tento projekt možno naštartuje ďalších investorov a ďalšie projekty, ktoré v meste môžu vyrásť. Na nové bývanie ZH, keď si kliknú, nájdu kontakty, nájdu tam úplne komplet všetko. Aj tí zdatní si stiahnu naozaj úplne všetko, že nás vôbec skoro nebudú kontaktovať, lebo budú tam pôdorysy s kompletným popisom, s kompletnými zariadovacími prvkami v byte, čiže tá predstavivosť je vysoká z tých projektov. Tí, čo to budú chcieť reálne nastať ten objekt, nakoľko ten objekt je naozaj skutočne veľký, bavíme sa tam o 13 000 m štvorcových výstavy, čiže je giganticky veľké, tak preto od 2. apríla bude v showroome aj 3D model, ktorý momentálne v tlačiarniach, aby tí ľudia vedeli nastať veľkosť toho objektu a povedať si, že tieto dve okna sú ten náš byt v tom priestore, čiže bez problémov ich radi uvítame v našom showroome. Výstavba bytového domu má začať v júni 2024 a prví nájomcovia by v ňom mali stráviť svoje prvé Vianoce v roku 2026.